V tomto videu s kamarátmi hrám futbal a som natáčal, ale na konci videa sa to dosť zvrtne, tak pozerajte do konca a my môžeme ísť na video. Hrajte, točím, to je... Poďte, rýchlo, poďte. Počkajte. Po ňu dobehne. A ide si po ňu. Tak. Nech sa rozbieha. Už o svoje. Je to gól, 2-1! Vinka, nie? Nebol Vinka. Je to 2-0. 2-1! Aj tu, 2-0. Ešte 2-0. Ide, Maťo. 2-0. Milan, pozor. Ja ani nevidím. Eba, to sa rozbieha. Hej! To čo má znamenať? Žiadne fauly. Žltá karta. Žltá karta. Tak, zajdeš plakol. Hej, no boj. Polčas, minúta prešla. Rozhodca. Si pozrite. Ja to točím. Vieš, tak záber. Hráme. Ja nechcem silné kopať. Maťo, ideš. Je to tam. 2-1. Vláčko nie, tam nemôžeš. Nemôžeš tam. Hrajte, nemáte veľa času. 2-1. Bol gól? 3-1. Tyčka. Aká tyčka? No, do brány. Hrajte. Takže 3-1. Koniec, čas skončil, takže... Počkaj, teraz hráme normálny futbal? Áno, máme hrať. Ja som myslel, že zase penalty. Nie, hrajte. Bum! Pekné obratie. Ja som tam rád. Hej! Chceš vyhodiť sa? Ja vyhodíme ľahko. Je to tam! Počkaj, poďme to čo prinúť. Milan útočí. Ak Milan koná. Dobre, dobrá nemusíš, Peťko. Pekne! Je to 1-1. Hej! Peťko, útočíš. Poďte, on tu behá, koná kráčiť, Ja viem. Až to robí? Vybachnem. Milanko dá Pečovi gól alebo čo? Hráte, Peťko. Dá si mu Milanko gól. Už nie. Polčas. Peťko ide, útočí a je to gól! Je to 3-1. Idem ja. Je Milan. Milan ide. Milan. Čaplaris. Milan, Čaplaris. Ide ako je to gól! Je to 3-2. Nie. Hej. O chvíľku sa stane tá vec, ktorá ma strašne prekvapila. Takže pozerajte až do konca. Dobre. On je komentátor. On dal gól takto. Nie! Diváci, útočte! Kút. Kamilka, alebo pôjdeš. Hej, nebíte sa. Hej. Robí. Kde? Je za 4?